Prvým cvikom kalisteniky sú kliky, jednoduché. Ukážem. Samozrejme každý poznáte, ale čo chcem zdôrazniť, pár ľudí zabúda na techniku. Hlavné je ruky od seba niečo širšie ako na šírku ramien. Byť rovný, to znamená päty, nohy, zadok, chrbát, hlava sú v jednej rovine, v jednej takej šikmine. Nepozerám dopredu, nepozerám doľava, doprava, pozerám priamo dole. Žiadna hlava skrčená, nič podobné. Musíte robiť, respektíve mali by ste robiť zo začiatku opakovania do vysílenia. Aby ste sa vytrvalostne zlepšili a takisto aj nadobudli nejakú silu. Potom, keď zvládnete viac ako nejakých 15-20 opakovaní na jeden raz, môžete kombinovať. Poznáme kliky na širšie, poznáme kliky na užšie. Niekto ich pozná pod názvom diamantové kliky. Dajú sa robiť kliky na jednej ruke, dajú sa robiť kliky na prstoch, na obrátených zápestiach. Je to už na človeku. Každopádne sú to vyššie úrovne tohto cviku. Základ je zvládnuť obyčajné kliky. Ako začiatočníci by ste sa mali orientovať na to, dosiahnuť 100 opakovaní klikov. Samozrejme rozdelených do viacerých sérií. Takže môžete robiť príklad 10 sérií po 10 opakovaní. Kto ešte nie je moc silný, tak môže si dodať 20 sérií po 5 opakovaní a rôzne môže kombinovať. Podstatné k tomu, aby sa dopracoval k 2 sériám po 50 opakovaní. To zvládne, potom sa môže pustiť do náročnejších prvkov a cvikov. Takže toto je taký hrubý základ. A čo posilňujeme pri klikoch jednoduchých? V prvom rade sú to prsia, sú to predné ramena, sú to lakte, sú to zápestia, je to brucho, sú to nohy. Je to veľmi komplexný cvik. Ale základ, úplne hlavne, čo posiluje najviac človek pri tomto cviku, tak je táto vrchná partia, vrchná oblasť. Veľa ľudí kliky zaradzuje, aj keď už je na vyššom stupni, na vyššom leveli, keď už dokáže zvládať aj ťažšie prvky. Môžete si ich zaradiť aj do kondičných tréningov. Je to komplexný cvik, ktorý vám dá hlavne dynamiku, koordináciu pohybu. Takže na začiatok tento cvik je presne na toto dôležitý. Ak sa nebudete posúvať v opakovaniach, teda v sile, až nebude vzrastať vaša sila, tak je dobré obmieniať tieto série. Takže opäť kombinovať. Takže nerobiť každý deň stále tie isté série, stále tie isté opakovania. Čím dlhšie tento cvik budete robiť, alebo rôzny iný kalistenický, tým viac vám zosilňuje centrálna nervová sústava. Vaše svaly budú pohybovať sa a pracovať spolu vzájomne, ako jedna mašina. Už nebudú viac oddelené. Celá kalistenika je o tom, aby vás dovedla k tomu a rozvinula hlavne v tom, aby ste pracovali ako celok.